Dobré Sme ráno. späť, sledujete Teleráno, ideme sa rozprávať o detských táboroch, pretože detičky čakajú letné prázdniny, sú plné dobrodružstiev, ale aj prvých krokov k samostatnosti. Určite áno. A ako si taký správny tábor vybrať, možno na základe čoho, tak to nám už poradí náš ďalší hosť. Konkrétne to je... Juraj Mikuš, organizátor letných táborov. Vítajú nás na našom gauči. Pekné dobré ráno, Juraj. Objavujú sa nám aj prípady, ale že sú také rôznorodé neoverené tábory a je to nejaký problém teraz v praxi, lebo ľudia sa boja zveriť samozrejme svoje deti niekomu, koho možno nepoznajú alebo kto nemá nejaké renomé ešte. Je to pomerne narastajúci problém v posledných rokoch. Problém hlavne v tom, že letné tábory pobytové na Slovensku môže organizovať len cestovná kancelária, keďže ide o spojené služby cestovného ruchu. Čo je bohužiaľ prax, tak organizujú rôzne združenia, ktoré majú výnimku pre svojich členov, to je napríklad tanečné skupiny pre svojich tanečníkov a podobne, ale robia to aj komerčne, kde potom vzniká problém s tým, že nie sú poistení proti insolventnosti a tým pádom je tam to riziko straty tých financií a aj to, že vlastne deti prídu o zážitky v tom letnom tábore. Treba si dávať určite pri výbere pozor, ale ešte čo sa objavuje, tak to je, že o deti sa v táboroch starajú brigádnici, ktorí nemajú dostatočnú prax, dokonca nie sú možno aj plnoletí. Sú to ešte stále deti. Je to tiež niečo, čo sa vyskytuje? Predpokladám, že áno. U nás konkrétne nie, ale teda rozdiel by som to na také dve časti. Prvá je zdravotník. Zdravotníka môže robiť teda iba kvalifikovaný človek, teda zdravotná sestra, lekár alebo záchranár. Animátor samozrejme musí mať 18 rokov, čo je taká prvá podmienka, a potom prechádza nejakým castingom a školeniami, kde získava všetky skúsenosti vlastne praktické, ktoré potrebuje pre tú prácu s deťmi, ako je psychológia dieťaťa, práca v skupine, práca s tímom, krízové situácie, takže snažíme sa ich pripravovať celoročne na to, by to zvládli. A v neposlednom rade na konci sú pod dohľadom nejakého skúseného animátora alebo skúsenejších animátorov, ktorí sú na tom tábore spoločne s ním, aby ho nejako naviedli a v podstate stal sa s ním takisto skúsený animátor. Takže mal by to byť tým kvalifikovaných ľudí, ktorí sú školení práve na prácu s deťmi. Ako si to rodič overí? Rodič si to vie overiť hlavne v recenziách, takisto vie sa teraz zamerať na svojich blízkych rodinu, pýtať sa hlavne, že či oni už niekam dieťa dávali na aký tábor, či boli spokojní. Potom pozrieť si recenzie, nejaké verejné, pozerať sa aj nielen na samotnú známku, ale aj počet tých recenzií a nejaké rozloženie v čase, lebo to neboli recenzie za nejaké krátke obdobie, ale ideálne za niekoľko rokov. A takisto, čo je fajn, tak existuje nový web oversicestovku.sk, ktorý vlastne vymyslela SACKA, Asociácia cestovných kancelárií, kde si viete na pár klikov vlastne overiť toho organizátora. My sme to dnes spomínali. Áno, dnes sme to riešili s pani Masarykovou práve aj kvôli zájazdom a letenkám, že ako si vybrať overeného poskytovateľa napríklad na dovolenky, tak toto platí aj pri letných táboroch, čiže na tom istom webe si to vedia rodičia skontrolovať. Poďme možno k samotnému výberu. Na čo by mali myslieť rodičia, keď chcú vybrať tábor pre svoje deti? Aké preferencie by tam mali byť? Tak čo som už spomínal, tak hlavne vybrať si bezpečného toho organizátora a následne, čo sa už týka nejakého samotného výberu tábora, tam by som určite sa zameral na to dieťa, na jeho záujmy a asi sa pýtal jeho, alebo nechal ten výber možno priamo na neho, keď už vybratý organizátor. Tá ponuka je pomerne široká, pestrá, dieťa si vie už vybrať rôzne témy, takže určite to nechať aj na ňom, ten výber. Zrejme aj pri tých táboroch existuje nejaké rozdelenie, rodič si vie prečítať popis, pre aké dieťa je vhodný, zrejme aj tá veková kategória rozhoduje. Určite vek, určite nejaká téma, čiže dá sa to vyfiltrovať, vybrať si ten vhodný tábor. Keď sa bavíme napríklad o takých táboroch, kde sa veľa hýbu detí, že presne tam tancujú od rána do večera alebo čokoľvek, rozhoduje v tomto aj možno nejako vek? Každý tábor je v podstate uvedený v nejakom vekovom rozložení, ktoré ideálne, keď to dieťa spĺňa. A samozrejme tá náročnosť je prispôsobená rôznym typom detí, takže verím, že každý... Tam zase asi rodič musí vedieť, že čo zvládne to jeho svoje dieťa. Áno, určite. My sme sa aj s Matúšom zhovárali, ty si napríklad do táborov nechodil, áno, milovala som to, ale pamätám si, že ten prvý tábor bol možno spojený s nejakou obavou, či už zo strany rodičov alebo dieťaťa. Ako má rodič komunikovať s dieťaťom, keď ide úplne prvýkrát do tábora? Najlepšie možno povedať nejakú osobnú skúsenosť tým letným táborom, povedať mi nejaké spomienky, nejaké zážitky na ten letný tábor, keď tam bol on ako dieťa. Následne vyskúšať možno nejaké to odlúčenie, možno u starých rodičov nejaký predĺžený víkend alebo nejakých známych. A hlavne, keď sa už lúčia s tým dieťaťom, tak lúčiť sa s úsmevom a teda tešiť sa z toho, že dieťa zažije niečo nové, nejaké zážitky. Rodičia kývajú, ahoj,
Choď už, uži si to. A potom prichádza aj otázka mobilných telefónov. Majú rodičia vyzbrojiť dieťa takýmto zariadením do tábora? Ako to funguje v dnešnej dobe? Ako neodporúčam to. Je fajn, že má taký ten detox od toho mobilného telefónu, ale keď sa rodič rozhodne ten telefón tomu dieťaťu dať, tak je uložený u animátorov. Počas dňa majú nejaký vyčlenený čas, kedy môžu komunikovať s rodičmi, väčšinou je to po večeri. Takisto neodporúčam tým rodičom, aby volali priamo tomu dieťaťu počas toho pobytu, aby neboli oni ten iniciátor. Hlavne keď sú teda prvýkrát v tom letnom tábore. Takisto vedia sa spojiť s organizátorom alebo priamo tým animátorom v tom letnom tábore, ktorý tam má tiež nejaký táborový telefón a overiť si, či je všetko v poriadku. Ale keby bol náhodou nejaký problém, čo verím, že nie, tak ten tábor komunikuje s tým rodičom. Rozumiem. Máme ešte niekoľko otázok, ktoré doplníme, ale tesne po 7:30, takže nás určite sledujte. Juraj, ďakujeme veľmi pekne. Veľká vďaka. Neplačeme, že odchádzame. Áno, a ideme zatiaľ pozrieť závyky.